Jsou to tři dámy a dnes vám ukáží, že nepotřebují ani show zpěváků, ani tanečníků, ani přidaných nástrojů, ani velice světel, protože umí skvěle zpívat. Přivítejte se mnou Joyce. Na mňa to sem tam pôsobilo trochu školácky, to spievanie. My vieme, že nie sme dokonalé spevačky, ale máme na to byť. Občas sem tam to tam lietalo hore-dole, ale to bolo amatérske. Není to úplne jenom o spievu, je to proste o tom X faktoru, o tom, co ten človek, jestli v tých lidech vyvolá nejakú emócie. A ak sa dostaneme do finále, tak ukážeme, že vieme aj spievať a nie iba robiť party. Tak. Joyce! Oni boli podľa mňa najslabší z celej zostavy a ja som veľmi prekvapená, som priam v šoku. Ukázalo sa, že máme viac fanúšikov ako hejterov a hejteri nás posúvajú ďalej, takže nás hejtujte ďalej. Ďakujeme vám za to. Ukážete jednu vec, že ste muzikantky, spievačky, krásne osoby. Vlastne sa ve mne probudil znova ten starý Klempa. Tá soutěživosť, tá víra v to, že snad... My prostě za sebe dáme úplně nejvíc a ukážeme, že jsme velký zpěvač. Like diamonds in the sky. Kdyby oni spolu byli půl roku nebo čtvrt roku kontinuálně, tak to tady rozbijou všechno. Je, to bylo hezký. Asi se a Celeste jako budou mlčet. Po tomhle tom... sklapnou. X Factor vytvořil Joyce a tím mi dal příležitost dostat se až do finále. To ještě nie je sláva, ještě jsme na úplnom začátku a ještě musíme toho veľa dokázat. Teď je nejdůležitější chvíle vašeho života. I kdybyste vznikli 50 let před X Factorem, stejně by to tak bylo. Po X Factore začína ta naozajská súťaž. Veru plnými hrstmi, protože jakmile se to skončí, musíte mít do sebe plno všeho. Dáme to tam. A určitě jako skupina budeme pokračovat. Já doufám, že raz dobijeme Ameriku. Joyce! Shooting star rising, vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We like diamonds in the sky. I knew that we'd become all right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. Shootings that rising, vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We like diamonds in the sky. I knew that we'd become all right away. All right away. At first sight, I felt the energy of
Dámy, já k tomu můžu říct jenom tolik, že jste mě překvapili, rozhodně. Z toho medailonku předtím, s tím dobýváním Ameriky, ačkoliv je hezké mít velké sny a vysoké cíle, jenom bych byl trochu střízlivější možná v těch odhadech. Nejdřív by bylo dobré, eventuálně ne, říkám, že je nutný vyhrát tuhle soutěž, ale zkuste nejdřív dobít jako Česko, eventuálně Slovensko, pak se zkusit posunout třeba do Polska a tak dál. Prostě někam na východ, ale na západ to jde těžko. No nicméně, to jsem, já nechci říct, že ve vašem případě, ani náhodou. Zkrátka, řeknu to velmi, velice jednoduše. Moc vám to sluší, vypadáte úžasně a kdyby tohle mělo být vaše poslední vystoupení v téhle soutěži, tak já jsem velice rád, že jste ho zakončili důstojně a děkuju vám za to. Děkujeme. Děkuju. Dievčatá, mne sa na vás páči najviac to oblečenie dnes. Lebo vy ste sem vždy chodili tak pofiderne až oblečené a dnes ste prišli ako dámy. Naozaj vám to veľmi, veľmi pristane. Ale musím sa vrátiť k tomu, čo mám hodnotiť. Intonácia veľmi labilná a ja by som vám poradila jednu vec. Kvalita spevu a vôbec intonácie začína tam, že každý spevák by si mal vyskúšať spievať v zbore a tam sa naučiť počúvať svojich kolegov a iné hlasy. To je základ spevu a ja vidím a počujem, že vy takéto skúsenosti nemáte a preto aj chápem, že nespievate spolu dlho a preto vám to nemôže tak ladiť, ako by ladiť malo. Ale presto všetko za ten krátky čas ste urobili kus roboty. Ďakujem. Ďakujem, že si sa. Minule môj najväčší problém bol, že výber pesničky bola s prepačením katastrofa. A to som aj na OTA veľmi jasne povedala. Tá pesnička vám úplne nesedela a bolo to dokonca trochu aj trápne, lebo ste sa strašne, ako vy ste vyzerali super, veľmi makali ste na seba, aby to vyzeralo čo najlepšie, len vám to nesedelo a strašne vás rušilo, lebo potom ste nemohli riešiť ten spev. Ale dneska musím pochváliť vás, ale aj OTA, že konečne vybral normálnu pesničku pre vás. Konečne. Toto vám sedelo, aj keď súhlasím so Sisou, že ten spev neladil úplne, ale to vám viem aj odpustiť dneska, lebo ste spravili obrovský krok. Takto by ste mali fungovať. Keď si to nacvičíte poradne, keď budete pracovať dlhšie spolu, tak myslím si, že vám to dokonca bude aj fungovať. A ja som neplánovala vás dneska chváliť, lebo videla som to na generálke, videla som to, keď ste skúšali a akože, neviem, ale ako taký menší klobúk dole. Ste sa posunuli a to sa mi páči. Chváli. Ďakujeme. Ďakujeme. Mé dámy, vy jste to měli ze všech nejtěžší. Na vás platí přísloví, obtížné je to, čeho se neodvážíš. A vy jste se odvážili díky sami sobě a díky X-Faktoru dát dohromady ze solových zpěvaček kapelu, neboli skupinu vokální, která za mě udělala největší pokrok v 3 měsících X-Faktoru oproti jiným zpěvákům. Za to vám děkuji, já jste skvělí a nic nedejte na řeči. Děkujeme. Děkujeme. Tak to boli slova vášho mentora. Ja mám teraz pocit, že moderujem súťaž krásy, takže máme tu 3 hlavné finalistky. No určite. United Colors of Joyce. Aktuálne. Si veľmi vtipný pýtom. Ďakujem. To mi dnes ešte nikto, ale asi mi to už nikto nepovie. Ale zase je žurka, ktorú Oto zorganizovala za 200 000 eur. A ano, Katka má dnes vraj narodeniny. Áno, všetko najlepšie, Katka. Môj deň. Ďakujem. Tak. Dvojitá dávka to snáď potom aj osláviť a v prípade, že by ste vyhrali, treba teraz pripomenúť to telefónne číslo, respektíve 4 čísla pre Čechov a Slovákov, ktorí vám k tomu môžu dopomôcť. Tak je to 9957. Tak sa hlasuje za skupinu Joyce. Ďakujem, dámy. Ďakujeme veľmi pekne a pekný večer. Majte sa.